Nový školský rok pomaly, ale isto klope na dvere. Ten minulý strávili žiaci kvôli pandémii viac menej doma na dištančnom vzdelávaní. Ministerstvo školstva chce, aby to bolo tento rok inak a aby školy ostali otvorené. Prioritou je vytvoriť bezpečné prostredie pre študentov a pedagógov. Momentálne máme iba dve možnosti. Jedna tá možnosť je, že budeme mať vysoký podiel zaočkovanosti. Druhá možnosť, to čo rozprávajú epidemiológovia, odborníci, je, že budeme bohužiaľ nakazení covidom a budeme musieť prekonať COVID v tom prípade, keď niekto nebude zaočkovaný. Podľa ministra školstva, ktorý do Košíc zavítal v rámci kampane za otvorené školy, je priemer zaočkovanosti učiteľov a zamestnancov škôl na úrovni 66%. V Košickom kraji je to o 2% viac. Stúpla aj miera zaočkovanosti mladých ľudí. Košice ako mesto je ešte vyššie v rámci jednotlivých čísel a to je až 24% tejto populácie 12 plus až 17 rokov. Zaočkovanosť obyvateľov Košického kraja je pod slovenským priemerom, a to 34,75% populácie. Kraj chce byť pri procese očkovania učiteľov a žiakov nápomocný. Budeme spolupracovať s každým jedným riaditeľom školy, či už strednej, základnej, s každým jedným zriaďovateľom, ktorý požiada o akúsi súčinnosť pri očkovaní. Pomôžeme očkovať tých, ktorí budú mať naozaj záujem. Budeme i naďalej vytvárať také zázemie, aby sme podporili jak očkovacie centrum Košického samosprávneho kraja a tak aj všetkých tých, ktorí možno ešte stále váhajú a potrebujú povzbudiť, aby sa nebáli očkovania. Podľa nových pravidiel fungovania škôl v novom školskom roku nebude pri nástupe do školy potrebný test, no odporúča sa ranný filter. Školy sa nebudú plošne zatvárať ani podľa COVID-automatu, ani z rozhodnutia ministerstva. Zatvárať sa budú môcť iba individuálne triedy v prípade, ak sa zistí pozitívna osoba. V rámci základných škôl a špeciálnych základných škôl budú môcť využiť prvé dva dni, 2. a 3. septembra, kloktacie testy, aby sme zistili pozitivitu alebo negativitu detí. Ministerstvo zároveň plánuje rodičom a žiakom poskytnúť samotesty. Obe formy testovania budú dobrovoľné. Barbora Slivková, Telke.